diváci, drahí priatelia, vítam vás pri sledovaní podcastu Jednoducho život. Dnes je hosťom v štúdiu môj partner Tomáš Bužek. Vítajte. Vítajte a vítaj aj ty. Ďakujem. Je to taká netradičná situácia pre nás byť v tejto pozícii moderátor a hosť, ale mám z toho veľmi dobrý pocit a teším sa, čo to prinesie. Ideme na to. Ideme na to. Tak v prvom rade by som vám rada Tomáša predstavila. Tomáša Bužeka mnohí určite poznáte ako prírodného staviteľa, pretože bol jeden z prvých na Slovensku, kto začal stavať domy zo slamených balíkov a hliny. A taktiež veľmi veľa ľudí ťa má určite spojeného s bránou, s miestom, ktoré si objavil pred 22 rokmi, už 22 rokov. Takže pred 22 rokmi a začal si tam budovať priestor najprv pre svoju rodinu a potom neskôr aj priestor pre ľudí, aby tam mohli prichádzať, zažívať veci. Takže už je to pekných pár rokov a miesto stále žije, rozvíja sa, aj keď teraz si prechádza silnou transformáciou, ale o tom povieme viac. No a momentálne teda obaja žijeme čiastočne na Ibize, kde viem, že sa ti ešte viac otvorilo tvoje spojenie s prácou so zemou a so silovými miestami a začal si sa tomu do hĺbky viac venovať. A ja by som ťa chcela pozvať k tomu, aby si nám priblížil postupne tieto svoje jednotlivé aspekty. A teraz vlastne je tá situácia, že na bráne v lete budú podujatia, ktoré sú zamerané na tie jednotlivé témy, ktoré ty nesieš. A to teda prírodné staviteľstvo a práca s prírodnými bytostiami a so silovými miestami. A tiež som ešte zabudla spomenúť našu partnerskú prácu. Takže budeme mať aj partnerský retreat. No ale poďme pekne postupne predstaviť to všetko, čo nesieš. Ja by som začal tým, že poviem niečo o bráne a o vízii brány. Pred vyše 20 rokmi ma to doslova pritiahlo na Zajžovu pri Zvolene. To sú Lázy, kúsok od Zvolena. A žil som tam v jednom komunitnom dome a stále ma to ťahalo na jedno miesto, ktoré bolo na vrchole kopca. Je tam taký nádherný, mocný dub, veľa kameňov okolo a ťahalo ma to tam, tedy v tom čase som nič nevedel o energetickej práci, o silových miestach, ale často som tam chodil prespávať. A po čase sa ukázala možnosť kúpiť pozemky nedaleko, veľkú lúku, ktorá bola iba kosená raz ročne traktorom a ktorá sa volala Brána, respektíve presnejšie Na bráne. Taký tajomný názov. A v tom čase to malo okolo vyše 40 majiteľov, ten pozemok, ale podarilo sa ho s veľkou pomocou kúpiť. A tak začala novodobá história brány. Postupne som tam začal budovať slameno-hlinené domy a potom neskôr, to už v spolupráci s tebou, pribudli ďalšie objekty, ďalšie prírodné chatky, jurta, týpy. A od začiatku tam bola vízia, videl som obrazy toho, ako toto miesto slúži pre ľudí na to, aby sa dostali do kontaktu so zemou a s jej silami. A za tých 20 rokov toto miesto bolo môjim obrovským učiteľom. Ono postupne, tak ako som sa vyvíjal ja sám, tak toto miesto mi odhaľovalo vrstvu po vrstve hlbšie a hlbšie tajomstvá, ktoré súvisia vlastne so svetom prírodných bytostí a až veľmi, veľmi hlboko, ktoré súvisia s vedomím zeme. A bola to veľmi silná cesta pre mňa, ktorá stále pokračuje, ale zároveň sa rozširuje aj do iných miest na Zemi, konkrétne teraz veľa na Ibize,
pracujem so silovými miestami. Ale aj s inými na Slovensku. Však to sa začalo otvárať. Áno. Hlavne s horami, s riekami. To je veľmi dobré, že si spomenul to, že sa to pôvodne volalo Na bráne, lebo veľmi veľa ľudí sa čuduje, že čo sme si to vymysleli, že brána, ale ono to skutočne bolo už v starých mapách evidované takto, ako Na bráne. A ja by som chcela nejakým spôsobom vyzdvihnúť tú kvalitu toho slova brána, lebo ako som tam už ja žila s tebou, tak prichádzali na bránu rôzni ľudia, ktorí nám rozprávali rôzne zaujímavé veci o tomto mieste. Častokrát to bolo také veľké prekvapenie, že niekto odrazu prišiel a porozprával nám niečo o bráne. A bolo nám viackrát povedané, že je to práve brána medzi svetom ľudí a svetom prírodných bytostí. Áno. Je to jedno z miest, kde sa táto interakcia dá veľmi silno vnímať. Áno, to miesto sa dá na bráne nájsť a jeho silno cítiť. A je také, že treba k nemu pristupovať s veľkou úctou, pretože má svoju silu. Možno by sme mohli ľuďom, ktorí neprichádzajú tak často do kontaktu s týmito témami a vôbec je to možno pre nich trošku také sci-fi, že prírodné bytosti a ľudský kontakt s nimi, možno majú pocit, že teraz rozprávam nejaké príhody z Pána prsteňov alebo tak možno keby si skúsil trošku priblížiť, akým spôsobom tá interakcia môže prebiehať, ako sa to vlastne deje. A ešte jednu vec by som rada nejakým spôsobom tu priniesla, že na čo je to dobré? Výborná otázka, ďakujem. Ja som chlapec z mesta a moja vnímavosť voči prírodným silám v puberte alebo v rannom mládí bola takmer 0,0 nič. A postupne, ako som sa usadil na bráne, a tým, že som bol obklopený lesmi a prírodnými cyklami roku, tak sa tá vnímavosť začala cibriť. A počasie som si všimol, veľa som bol so stromami, s hmyzom, s rastlinami, so záhradou. A počasie som si všimol, že okolo brány sú určité miesta, ktoré majú určitú spoločnú čertu. A tá čerta bola, že každé z tých miest malo svoj špecifický strom. Akoby silový strom, ktorý bol iný ako tie stromy naokolo. A vtedy som tak začal dúmať, že čo je toto? Čo toto má znamenať? Že keď idem ku studničke, ktorá je v lese, tak pri nej stojí nádherný jaseň. Jediný tohto druhu v širokom okolí. Taký nádherný. Keď idem na miesto, ktoré vnímam ako srdce brány, tak sú tam nádherné 2 veľké čerešne. Keď idem na miesto predkov, to je to miesto, ktoré som predtým spomínal, tak tam stojí mohutný dub, ktorý úplne z diaľky žiari inak ako tie stromy okolo. A keď idem na miesto, ktoré voláme miesto bohyne, tak tam stojí nádherná prsatá bučica. A keď idem do Brezového kruhu, ktoré je nádherné, mekulinké, jemné ženské miesto, kde takmer sa dá vidieť tancovať víly, tak tam zase tú náladu vytvárajú brezy. A keď idem napríklad na miesto, ktoré nazývame Chrám zeme, tak tam ten duch toho miesta sa otláča do nádhernej dvojlipy, mohutnej dvojlipy jedinej v širokom okolí. A keď som toto začal vnímať, tak som si uvedomil, že tieto silové miesta okolo brány, toho systému brány, že oni vytvárajú určitý systém. A že sa s nimi dá pracovať tak, ako sa dá pracovať s čakrami v ľudskom tele. Že oni, keď sú vyladené navzájom a sú zaliaté, doslova zaliaté ľudskou pozornosťou, tak niečo sa zmení. Tie priestory akoby zmeknú a otvoria sa a inak žiaria. A vtedy
tá vibrácia sa rozlieva do celého priestoru a ovplyvňuje vibráciu celej brány a širokého okolia. No a vlastne celé tie roky, keď sme toto zistili, tak toto bola jedna z základných prác, ktoré sme sa venovali. Je, že akým spôsobom dosiahnuť to, aby ľudské vedomie napojené na vibráciu srdca a vďačnosti dokázalo tak vstupovať do vedomia jednotlivých miest, aby v synergii tie miesta žiarili a rozlievali tú vibráciu do širokanského okolia. A je tam aj niečo, čo vnímaš, že prináša benefit tomu človeku, ktorý takto pracuje s tým miestom? Lebo ja teraz myslím na ľudí, ktorí sa teraz pozerajú alebo počúvajú, žijú v meste, možno majú radi prírodu, hej, páčia sa im stromy, radi chodia k jazeru, počúvajú štebot vtáčikov, pozerajú sa na motýle, na včielky, majú radi kvety, majú radi zvieratá, majú radi vôňu lesa, ale toto je ešte nejaká ďalšia vrstva vnímania prírody, vnímania krajiny, vnímania zeme ako živej bytosti. A ja by som chcela tak trochu inšpirovať ľudí k tomu, aby šli do toho vzťahu s prírodou hlbšie. A to by si možno práve mohol priblížiť, že čo to robí s tým človekom. Teraz sme hovorili o tej časti, že čo dokáže urobiť človek s krajinou, ako dokáže podporiť vlastne tie prírodné sily tak, aby v harmonii tancovali a boli prospešné potom, vytvárali nejakú určitú vibráciu toho miesta a rozlievali to ďalej do krajiny. A ľuďom to prináša čo? Vynikajúca otázka. Týmto sme kľudne mohli začať. Že čo je to, čo my získavame, keď kráčame krajinou? To, čo svet prírodných bytostí nesie a čo nesie inteligencia krajiny a inteligencia zeme, je niečo oveľa prapôvodnejšie ako my ľudia a naše vedomie. Čiže keď my dokážeme stíšiť svoju myseľ a ako keby skvapnúť svojim vedomím na úroveň vedomia miesta a prírodných bytostí, tak my sa vlastne ladíme na niečo, čo je staršie ako my sami. A je oveľa bližšie na isté úrovni ku zdroju, ako sme my. A skrze to my môžeme akoby spočinúť v posvetnosti bytia, v ktorom svet prírodných bytostí je prirodzene veľmi doma. Oveľa viac ako my. My akoby potrebujeme vynaložiť, vďaka tomu, že máme slobodnú vôľu, tak my potrebujeme vynakladať oveľa viac úsilia na to neustále sa vracať do posvetnosti bytia. A svet prírodných bytostí toto má oveľa hlbšie, ako keby obsiahnuté v svojom systéme. Takže my ako ľudia, keď vstupujeme do častejšieho a hlbšieho kontaktu s týmito silami, s týmito bytostiami, tak sa vlastne približujeme viac do toho prapôvodného zdroja a vyľaďujeme sa na tú frekvenciu tvorenia. To znamená, že sa harmonizujeme. Dalo by sa to tak povedať? Presne tak. A zároveň, keď kráčam lesom a šumím si tuto v hlave jednu myšlienku za druhou, tak pre prírodné bytosti to je svet, ktorý nie je nejakým spôsobom zaujímavý až doslova rušivý. Ale keď ja dokážem urobiť to, že načas akoby vypnem hlavu a sklznem do vnímania svojim energetickým telom, tak toto pre bytosti je veľmi zaujímavé, pretože my sa vtedy stávame pre ne viditeľní. A oni sa oveľa radšej potom zaujímajú od takého človeka, jeho svet a oveľa ľahšie sa mu potom aj ukážu. A ty si mi raz hovoril o tom, ako sa vlastne tie bytosti pozerajú na človeka, ako na niekoho, kto im prináša informácie, ktoré sú pre nich zaujímavé, lebo oni k nim bežne nemajú prístup a majú k nim prístup iba skrze nás ľudí. A to by som chcela, aby si priblížil túto vzájomnú výmenu medzi týmito prírodnými bytostiami a ľudskými bytostiami, ako to prebieha. Pre prírodné bytosti ľudia sú fascinujúci.
To je tak niečo, to je ako keď vidíte dúhového jednorožca. To je tak iný svet pre nich a pokiaľ ten iný svet je na nich naladený, že ich vníma a rešpektuje a ctí ich miesto v kolobehu života, tak pre nich to je obrovský dar byť v prítomnosti človeka. Tak ako pre nás je obrovským darom stretávať sa s vedomím, s bytostiami, ktoré sú tak hlboko ponorené v jednote bytia. To je to, čo my sa vlastne môžeme plnými duškami učiť od nich. Aké to je spočinúť v tej svojej úlohe, v tej jednoduchosti bytia. A zase to, čo sa oni učia od nás, tak je tá pestrofarebnosť. Všetko to, čo my máme k dispozícii, celý ten svet emócií a slobodnej vôle a toho, že skrátka si dokážeme ísť svoje, tak pre nich toto je také, že oni si to vlastne skrze nás môžu nasávať, napriek tomu, že veľa z týchto schopností oni jednoducho nemajú k dispozícii. Lebo sú determinovaní vlastne. Ano. Oni sú určení na nejaké konkrétne funkcie a sú spojení s nejakým konkrétnym miestom, ktoré má konkrétne vyžarovanie a oni vlastne akoby tú energiu pomáhajú prinášať ďalej a šíriť. A hovoríme o prírodných bytostiach, ale aby som to trošku rozviedol, že čo tým vlastne myslíme. Tak to sú rôzne fragmenty vedomia miest. Od maličkých víl alebo malinkých bytostí, ktoré sa starajú povedzme o jednu rastlinku alebo o jeden stromček, až po väčšie bytosti, ktoré sa starajú o určité celky, až po obrovských strážcov lesa, ktorí sú obrovský a veľmi silný. Uh-huh. No. Alebo od bytosti studničky, malilinkej studničkovej víly, až po nádhernú vodnú kráľovnú, ktorá sa dá nájsť, vie sa ukázať skrze studničku, alebo dá sa nájsť v rieke, alebo na sútoku riek, alebo v moriach a oceánoch. A ty tie bytosti vidíš? Cítim ich. Niekedy ich vnímam ako farebné záblesky, alebo len taký veľmi matný obrys. Ono je to veľmi zaujímavé sa o tom takto verejne rozprávať, pretože možno ešte pred pár desiatkami rokov, keby si niečo takéto povedal niekde v televízii, tak by ťa možno aj zobrali nejakí chlapici do kazajky a zavreli niekde. Takže toto je tiež zaujímavý aspekt tohto celého. Pre mňa, čo je na tomto zaujímavé, lebo ja som taký skeptik, veď ma poznáš. A pre mňa bolo zaujímavé, že keď sme prišli na Ibizu, tak sme zrazu začali stretávať ľudí, ktorí sa tejto práci venujú naozaj na profesionálnej úrovni. Sú svetovo uznávaní, veľmi cenení. Dokonca si ich najímajú aj takí otvorenejší, vedomejší starostovia alebo nejakí správcovia území, keď sa ide budovať nejaký komplex budov alebo stavať nová cesta. Keď som bola na Islande, tak tam majú na to ministerstvo, ktoré je normálne určené na túto komunikáciu. Oni práve tam majú ľudí, ktorí komunikujú s týmito bytostiami. A zažila som takú vec, že ideš, rovná cesta, nikde nič a zrazu je zatáčka, ktorá obchádza niečo, čo nevidno a potom tá cesta znovu pokračuje rovno. Takže to som len chcela povedať, že je skvelé, že sa to šíri, že sa viac a viac ľudí tomu venuje a že už naozaj nevyzerajú ľudia ako ty, ako blázni. Hoci možno aj teraz si to bude niekto myslieť, keď hovoríš o vílach a bytostiach. Ale teda ja už viem, že takých ľudí je veľa. Nádherný zážitok som mal zhruba pred rokom na stretnutí 100 mužov, kde v rámci takej série workshopov som robil workshop na tému prírodné bytosti. A zišlo sa tam možno 20-25 chlapov. A bol som veľmi prekvapený, koľko z tých chlapov má do určitej miery rozvinuté schopnosti
stretávať sa s bytostiami, cítiť energiu stromov, cítiť energiu miest. Bol som veľmi príjemne prekvapený, že vlastne to, čo potrebujeme robiť, je otvárať priestory, kde sa o tom môžeme rozprávať. A potom zrazu zistíme, že naozaj veľmi veľa ľudí tieto skúsenosti má. A možno niekto to má viac vizuálne, že viac vidí, niekto iba cíti. Ja napríklad, ja som veľmi auditívny typ. Ja nevidím nejaké bytosti alebo energie často. Občas sa mi podarí, ale ja napríklad dokážem vnímať inú kvalitu zvuku. Hej, že vlastne keď prechádzam nejakým silným miestom, tak tam inak plynie zvuk. Hej, že ja to mám cez toto. A to by som chcela povzbudiť ľudí, že ak máte rozvinuté iné typy vnímania, nemusíte nič vidieť, nemusíte sa do toho ani tlačiť, ani nemusíte byť smutní, že nič nevidíte, ale naozaj, keď dokážeme otvoriť svoje srdce a naladiť sa na prítomný okamih, na to, čo sa práve v tej chvíli odohráva na tom konkrétnom mieste, tak sa nám môžu otvoriť iné spôsoby vnímania a môžeme cítiť tieto sily zeme našim osobitým spôsobom. Pýtala si sa ma, že čo takýto kontakt s prírodnými bytostiami človeku prináša. Tak jedna vec je tá harmonizácia, to naladenie sa na to prapôvodné. A druhá veľmi dôležitá vec, tak je určitý druh navigácie alebo inšpirácie pri tvorbe, pri ľudskej tvorbe. Pretože keď my tvoríme v priestore, tak my môžeme tvoriť z hlavy, tak ako nás to napadne, alebo môžeme na chvíľku sa stíšiť a zavnímať ten priestor a pozvať bytosti do toho tvorivého procesu, aby nás inšpirovali, aby nám ukázali, že ako je to dobre urobiť tak, aby to bolo v súlade pre človeka, ale aj pre všetky bytosti, ktoré v tom priestore už žijú. A veľmi peknú skúsenosť mám z toho, keď sme na bráne vrtali studňu. Raz krátka prišlo rozhodnutie, že dobre, je to síce na hrebení kopca v 900 metroch, ale je čas vyvrtať studňu. A ten proces vyzeral asi tak, že prvá súprava, ktorá šla hore, tak začala cestou na bránu horieť. Druhá zapadla v blate. Tretia, neviem, či sa pokazila, alebo tretia to už dala. Pokazilo sa auto tretím. Ale nakoniec teda tí chlapi došli. Našli to už boli iní. Iní. Myslím, že 2 firmy to s nami vzdali. Virgulov našli tie miesta, kde sa krížili tie vodné toky pod zemou. A teraz tam zahryzli tie vrtáky a idú 80, 90, 100 metrov. Ja si to veľmi dobre pamätám. Ja som sa na to pozerala cez okienko a ešte sme riešili, že či ideme hlbšie, neideme hlbšie, aby sa tá voda nestrácala. Bolo to veľmi napínavé. Nakoniec sme dali 120 metrov. No. A voda bola, avšak zhruba 100 litrov denne. Čiže veľmi málo. Na potreby toho miesta veľmi málo. A vo mne bol stále taký nejaký pocit, že niečo nezaklaplo správne. Niečo sme neurobili správne. A potom prišiel COVID. A my sme zrušili všetky akcie, zrušili sme návštevy a len sme boli sami, rodina, doma na bráne. A ja som sa veľa venoval práci so silovými miestami a vtedy mi to docvaklo. Že áno, že my sme sa síce rozhodli, že vyvrtáme studňu, ale my sme nespravili to, že by sme komunikovali tento náš zámer bytostiam, ktoré sú zodpovedné za vodné toky pod povrchom zeme. A nepožiadali sme ich o spoluprácu v tejto veci, nepožiadali sme ich o vedenie. A potom sa ukázalo, že budeme mať možnosť reparátu. Pretože firma, ktorá nám vrtala studňu, tak nám uznala reklamáciu a povedali nám, že nám teda prídu urobiť druhý vrt zadarmo. A teraz som vedel, že teraz je príležitosť to spraviť správne. Tak veľa pozorností sme vtedy ešte s kamarátom dali tomu, aby naozaj náš zámer bol veľmi jasne komunikovaný bytostiam krajiny. A vlastne noc predtým, ako mala prísť tá vrtná súprava, tak sme obehali všetky silové miestá.
Priniesli sme modlitby, veľa vďačností. A vodu ste prinášali? Liali sme vodu, zapalovali sviece a keď sme skončili, brieždilo sa, tak sme si sadli na lúku a rozčvirikal sa prvý ranný vtáčik v tej chvíli. A vedeli sme, že áno, že to je ono. A ešte tam bol nádherný moment, keď sme išli po lúke, kde sa zvyknú pásť kone, tak tie kone boli pri sebe a boli totálne bez pohybu. Ale sme prešli možno meter od nich a oni sa ani nepohli. A ja som vtedy vedel, že tu bude tá studňa. Že tu bude ten vrt. No a bol to akurát deň zeme. A bol deň zeme. Prišli... Pár hodín na to prišli chlapici s mašinou. A s virgulami. Prišli s virgulami a virgule sa točili ako na kolotoči. Všetci boli z toho veľmi, veľmi prekvapení a tá voda odtiaľ... Vrt je veľmi... Voda bola veľmi plitko. Možno v 20 alebo v 18 metroch bola voda a vystúpala do 9 metrov na hrebení kopca. Čiže... Andezitové podložie. Chlapi z detvy kričali zázrak, voda na kopci. Vyzeralo to ako v Perimbabe, keď tam kopal ten Jakubko pre Alžbetku. Takže áno. No. A vydatnosť taká, že nevieme ju vyčerpať tú vodičku. Takže toto je pre mňa vlastne ukážka toho, ako vyzerá spolutvorba človeka s prírodnými bytostiami. A aké by to mohlo byť krásne na tejto zemi, keby sme tak robili všetko a aké to môže byť. Ak takto budeme robiť všetko, ak takto budeme stavať budovy, cesty, budeme sa pýtať a budeme to robiť v súlade. A už sa to do veľkej miery aj deje. U nás to nie je ešte také viditeľné, ale sú miesta na zemi, kde sa to deje stále viac a aj ľudia ako ty sú viac a viac videní pre ich dary, schopnosti a aj možno prax, pretože toto sa dá aj rozvíjať, táto schopnosť. Myslím si, že do určitej miery ju človek asi potrebuje mať, ale aj taký úplne bežný človek z mesta sa môže naladiť a rozvinúť aspoň čiastočne tú schopnosť komunikovať s miestami. Jednoznačne. No a prekvapivo je to oveľa jednoduchšie, ako sa zdá. A tu môžem priniesť pozvanie na jeden retreat, ktorý sa bude diať na Bráne v silný čas na začiatku augusta. A bude práve zameraný na to, aby ľudia si dovolili tak sa uvoľniť, aby dokázali prirodzene vnímať to, čo je okolo nás. Či už sú to energetické línie Zeme, alebo sú to energetické víry, ktoré sa dajú cítiť, alebo energiu stromov, energiu silových miest. A počas tohto retreatu pôjdeme krok za krokom a budeme vychádzať z druidskej múdrosti, pretože druidi toto majú nádherne uchopené, a vlastne ukážeme si, akým spôsobom pracovať a komunikovať so silovými miestami a ich bytostiami. A ten retreat sa volá Teb Zeme, to ešte doplním, a bude 1. až 4. augusta. A tento dátum nie je vybratý náhodne. A kedysi som nejakým spôsobom nevnímal cykly, ktorými Zem prechádza. Vedel som nejak v hlave, že sú nejaké slnovraty, sú nejaké rovnodennosti, ale postupne, ako sa mi viac a viac otváralo vnímanie vedomia Zeme, tak som si všimol, že v priebehu roka sa vo mne niečo mení. Že sú určité obdobia v roku, kedy sa niečo vo mne zapne, niečo sa aktivuje. Niečo, čo by som nazval druidsko-šamanský aspekt mňa, ktorý do mňa vstúpi. A vtedy si zažívam veľmi silné vedenie na konkrétne miesta a vedenie k tomu robiť tam určitý druh práce. A keď som vypozoroval, že toto sa deje pravidelne práve v tieto obdobia, a potom som vypozoroval, že určité miesta inak žiaria v inom období roka. A tak ako sú to slnovraty a rovnodennosti, kedy sú veľmi silné energie, tak potom sú ďalšie obdobia, ktoré sa nachádzajú ako keby na polceste medzi týmito 4 míľnikmi. A toto obdobie na začiatku augusta v slovenských sviatkoch by sa dalo nazvať dožinky
alebo v druidskej tradícii je to Lamas. A je to jedno z tých veľmi silných období alebo roka. Lugnasat, ešte je Alebo ďalší. Lugnasat, áno. Ďalší názov. Čiže preto je ten dátum zvolený na tento čas. Na začiatku augusta, kedy sú tie sily veľmi prítomné. Tie miesta sú veľmi otvorené. A veľmi krásne sa dajú vnímať a pracovať s nimi. A ak by niekto chcel teda na takýto retreat prísť, tak asi najjednoduchšia cesta je, že ti môžu napísať, nie? Na Facebooku. Áno. Tomáš Bužek, môžete sa ozvať takýmto spôsobom. Prípadne, čo skoro už budú aj stránky brány, tak potom budeme uvádzať tie všetky udalosti, ktoré budeme robiť aj tam. Ja teda viem, že Tep Zeme nie je jediná akcia, ktorá súvisí s prácou so zemou a s prírodnými bytostiami. A viem, že si začal spolupracovať práve aj s ďalšími ľuďmi, ktorí pôsobia vo svete, ako som už spomínala, a jednou z nich je Matea Triglav. Tak možno by si mohol povedať niečo ešte aj o tomto druhom retreate. Druhý retreat, ktorý bude v angličtine a volá sa Temple of the Earth, Deep Connection Retreat, sa bude diať 15 až 18 august. Je to tak správne? Myslím, že áno. Od štvrtka do nedele, 15. až 18. augusta. A hosťom, veľmi vzácnym na tomto retreate, bude Slovinka Matea Triglav. To je žena, ktorá veľa rokov spolupracovala s Matiasom de Stefano, s Drunvalom Melchizedekom, pracovala po celom svete a vedie skupiny ľudí práve na silové miesta v tieto silné časy, rovnodennosti a slnovratov. Má nádherné vedenie. A veľmi sa teším, že prijala pozvanie a spoločne vytvoríme obrad. Prejdeme silové miesta brány a vytvoríme obrad na zemskom chráme. Ja by som ešte chcela povedať divákom, že ak máte záujem o tento retreat, tak sa treba poponáhľať, pretože Mata je známa a ten záujem o ten retreat od zahraničných účastníkov je pomerne veľký. Už sa hlásia a ešte vlastne sme to ani poriadne nezačali propagovať. Tak ak budete chcieť, napíšte Tomášovi na jeho Facebook, na Messenger. Ešte je tu oblasť prírodného staviteľstva, ktorá vlastne súvisí s touto témou práce so zemou, ale narába s ňou trochu inak. Áno, áno. A milujem túto uzemnenú kvalitu prírodného staviteľstva. Rukami prešli tóny a tóny hliny. No a ty si mal pauzu práve, lebo keď ja som prišla na bránu, tak toto bola tvoja hlavná činnosť. Bol si tým známy, ľudia si ťa volali na stavby, aj vlastne na nejaké workshopy. Poradenstvo a robil si workshopy. Hej, aj na bráne ich bolo veľa, ale teraz bola dlho pauza, lebo sme šli takú šamanskú linku a ty si sa tento rok rozhodol vrátiť sa aj k prírodnému staviteľstvu, takže bude... Čaro prírodného staviteľstva. To bude na začiatku júla, myslím, že 5. až 8., ak sa nemýlim. Nejak tak, no prvý júlový víkend. V rámci tohto workshopu, tým, že brána je takou baštou prírodného staviteľstva na Slovensku s vyše 20-ročnou históriou, tak za tie roky sme si kadečo vyskúšali, veľa vecí fungovalo, niektoré nefungovali, čiže máme veľa skúseností v tejto oblasti na bráne a veľmi rád veľa z týchto skúseností prinesiem do praxe, kde si s ľuďmi vyskúšame rôzne techniky prírodného staviteľstva, rôzne techniky práce s hlinou a prejdeme si všetky stavby, ktoré tam sú a povieme si o nich presne, čo fungovalo, čo nefungovalo. Krása. No a potom je tu ešte jedna oblasť, ktorú máme spoločnú a to je partnerská práca. Toto je projekt, ktorý nazývame Anurati. Anurati v sanskrte znamená láska. A je to všetko súvisiace so spojením. S tým hlbším vstúpením do posvetnosti vzťahu. No a o tejto téme, o vzťahoch a o tom, ako my dvaja fungujeme vo vzťahu, pretože to nie je len tak. My sme tak odlišné bytosti,
že jediné, čo nás drží pokope, je veľká láska. Pretože každý máme úplne svoj svet, svoje vízie a svoju cestu a učíme sa, ako sa prepletať navzájom, ako tie úplne odlišné svety spájať. A o tom viac povieme v druhej časti. A k tejto druhej časti sa už potom môžete dostať na platforme Hero Hero alebo cez web www.luciaunia.com. Takže pre vás, ktorí sa rozhodnete nás podporiť, či už na Hero Hero alebo na mojom webe, tak sa dostanete k druhej časti podcastu Jednoducho život, kde vám s Tomášom porozprávame o našej ceste a o našom vzťahu a taktiež o tom, čo teraz pripravujeme pre prácu s pármi, ale chystáme toho o mnoho viac. Takže ak sa chcete dozvedieť čo všetko a tiež možno aj nejaké pikošky z nášho vzťahu, tak vás pozývam sledovať nás ďalej na platforme Hero Hero alebo na mojom webe luciaunia.com.